Dobre, tak ja vás vítam. Moje meno je Matej Nemček. Wow, som členom Progress Baru a dneska mám prezentáciu Intrusion Activities, čo sa vlastne deje na internete, ako všetky tie kybervojny vám popisujú niekde v médiách alebo také niečo. Možno niektorí z vás možno vedia o tom niečo viac než ja, tak budem rád, keď mi po prednáške niečo poviete, ale na zdieľanie vedomostí je vždy priestor. Tak fajn, ja začnem. Na začiatok, taký viac menej nejaký malý kvíz, by som povedal, že spýtal sa z vás, kto používate nejaké incognito mode v Chrome, ak môžete dvihnúť ruku. OK, vo Firefoxe private browsing. Wow. Lebo vo Firefoxe tam nie je to pekná klauzula, že používajte ho preto, lebo môžete byť sledovanými tajnými agentmi, čo som tam zvýraznil. Neviem prečo. Ďalej by som sa chcel spýtať, že kto z vás používa Tor? No, to už lepšie. A prečo potom nepoužívate incognito window? A posledná otázka, kto z vás používa PGP, GPG, SMIME? Dobre. Samotný off the record? To je už slabšie. Silt. A dobre. A nejaké NoScripty a NotScripty asi viacerí. Super. Dobre. Boli ste niekedy kompromitovaní online? A offline? Fajn, alebo možno tam ešte neviete. Dobre. Ja vám napríklad zdokumentujem, čo vlastne bol vydatný mandatiantnom taký report, ktorý vlastne zdokumentoval jeden z veľa čínskych cyber army, ktoré existujú na internete a majú vlastne kopec serverov po celom svete a radi sa s vami kamaráti a s vašimi TCP spojeniami hlavne. A radi si čítajú vaše informácie. Väčšinou, teda ako vieme, na začiatku teda dávnejšie, už jeden vlastne hlavný kongresman v Amerike povedal, že túto kybernetickú špionáž vôbec treba nejako zastaviť a treba voči tomu bojovať. Kdežto na druhej strane v Číne, ako aj rovnako v Severnej Koreji aktuálne, sa propaguje, že vlastne Amerika robí proti Číne to isté. Problém je, že pravda je asi niekde medzi, ale dobro a zlo, že vraj neexistuje. Tak poďme si približiť vlastne ich procesy a akcie, ktoré vlastne vykonávajú na internete. Ich aktivity vlastne už existujú od roku 2006, čo máme zaznamenané je okolo tých 140 obetí, a spoločnosti vlastne, ku ktorým sa kontinuálne penetrujú a to, čo vlastne tam hľadajú, sú tie ich cenné informácie o technológii, ktoré sú vlastne samotné veľké výrobné podniky a samotné business plány a kontrakty s veľkými spoločnosťami alebo americkou vládou konkrétne. Len tak na okraj, kto si pamätáte, dva roky dozadu hack Lockheedu v roku 2011, tuším v marci, ak si to zachytili niekto, a potom následný, vlastne predchádzajúci hack RSA. OK. Nevadí. Tak jeden z týchto hackov bol vykonaný práve touto ľudovou čínskou armádou na internete. Ich aktivita je viac menej po celom svete. A zasiahli fakt, že rôzne spoločnosti, a konkrétne za tým je asi samotná ekonomika krajiny, aby nejak sa presvedčujú o tom, ako sa má kto iný a tak. Podľa odvetvia väčšinou sa štatisticky zhrnulo, že jedná sa hlavne o pohyb jednotlivých osôb a informácií o nich, keďže nezaujíma ich naozaj fakt nejaké výrobné procesy a engineering, keďže v Číne je v tom naozaj fakt dobrá a už mnoho amerických spoločností vôbec zahraničných pre Čínu im darovala svoje patenty dobrovoľne do ich výrobných podnikov, tak to podľa mňa nehľadajú, ale skôr im ide o to vykonávať takmer real-timeovú špionáž na konkrétne osoby, ktoré sú vysoko postavené v jednotlivých spoločnostiach. Asi je údajne za tým nejaký lobbying veľkých spoločností. Cieľové informácie, ktoré hľadajú, som hovoril, sú tie vývoj produktov, jednotlivé systémové dizajny, akvizície, e-mailové kontakty na vysoké osoby a samozrejme prihlasovacie údaje, sieťové informácie o architektúrii. Čo zatiaľ bolo doterajšie, najväčšia krádež z jednej nemenovanej spoločnosti. Počas 10 mesiacov uniklo takmer 7 terabajt dát. Tých 6,5 je podľa mňa málo.
Tak teraz rýchlo k nejakému cyklusu tomu útoku. Neviem, či to vidieť, ale asi nie. Na začiatok vlastne existuje prvý segment penetrácie, kde sa vlastne konkrétny agent z tej jej cyber army zoznámi s nejakým človekom, ktorý pracuje v tej konkrétnej spoločnosti, tým, že mu pošlo vlastne nejaký phishingový mail. Následne sa ten jeho malware alebo backdoor vlastne rozbalí u ňoho na systéme, ktorý nie je nejak k tomu ochránený a väčšinou ani doterajšie antivírusové spoločnosti nevedia ani ako na to, aj keď to hovoria v reklamách. A potom ďalej sa vlastne vytvorí nejaká persistencia prezencie v tých spoločnostiach, kde vlastne ostávajú a hľadajú, až kým nenájdu konkrétne informácie, kvôli ktorým tam boli vyslané nejakou vládou. Takže začiatok tej kompromitácie. Nie je to asi čitateľné. Väčšinou agent samotný pošle nejakú e-mailovú správu, že ahoj John, že máme sa stretnúť niekde, že posielam ti nejaké materiály, že mal by si si to pozrieť. Voilà. Väčšinou je to nejaký filename, podkazy, ale inak je to väčšinou nejaká minárka, ktorá nesie konkrétny backdoor. Môže to byť nejaký štandardný, ktorý je nejaký, ako sa povie, veľký backdoor a potom nejaké menšie ostrihané, ktoré slúžia na rôzny prieskum sieťovej infraštruktúry. Jednotlivé súbory názvov, to nebudem ukazovať, keďže to asi nie je vidieť, sú veľmi tvoriví a nevedia hlavne po anglicky. To je asi ich aktuálne najväčšia zraniteľnosť. Tu je taký ten príklad obrázkový tej kompromitácie, kdežto agent z APT vlastne pošle nejaký phishingový mail a kompetentný človek mu odpovie, že či je to naozaj, tak on mu po pár minútach odpovie, áno, že je to pre teba. A on to nakoniec otvorí, takže tá penetrácia je naozaj jednoduchá. A funguje to aj v iných spoločnostiach, že ale tak. Ďalej väčšinou používali nejaké nástroje, ktoré sú verejne dostupné. Keďže vo väčšine korporátnych prostredí fungujú Windowsy, tak tie nástroje sú dostupné, dokonca niektoré aj open sourceové a pochopiteľne neplatené, ktoré používali. A také základné komandy, čo tam vlastne púšťali, je, aby zmapovali vlastne, si to pojednem od konca, ale nevadí, zmapovali vlastne počítače v domene, sieťové rozhrania, konexie, kam sú kde otvorené a následne kto je prihlásený a ešte aké iné účty sú na počítači, aké procesy tam bežia a akú samotnú IPčku má teda počítač, aby vedel, že kde sa vlastne objavujú sieti. To samotné udržiavanie prezencie v organizácii je tým, že kontinuálne treba inštalovať nové backdory a potom, keď neskôr získajú vlastne prihlasovacie údaje do ich VPN sieti, tak používajú tie a následne najbohatšie miesta na informácie sú samotné webové portály veľkých korporácií, ktoré sú žiaľ zabezpečené len nejakou jednofaktorovou autentifikáciou, ale gratulujem tým, ktorí už prešli nejakú dvojfaktorovú alebo dokonca trojfaktorové už niektoré používajú. Problém je ten najväčší, že čo ak niekto vlastne pristúpi k tým dátam, ktoré vlastne vyťažil alebo zharvestroval APT od rôznych tých veľkých korporácií a uniknú. Žiaľ Bohu, alebo na nešťastie to je jedno, už sa to stalo, takže sme radi. Ďalej, ďalšia spoločnosť, ktorá pôsobí vlastne na tomto poli, kde vlastne predáva nemenovaným korporáciám ďalšie takéto malvery alebo riešenia na mieru, aby mohli vlastne robiť industriálnu a priemyselnú špionáž na svoju konkurenciu, je FinFisher. A konkrétne on sa z tých posledných období orientuje skôr na Afriku, kde viac sa snažia sledovať nejaké politicky zaťažené movementy vôbec. Som len vypichol zo pár prípadov, ktoré sa udiali nedávno, vlastne, ktoré boli zdokumentované. Samotné control command servery pre FinSpy sú v rôznych krajinách, dokonca aj v Českej republike a aj v Srbsku, tuším, už je tam spomenuté. A aj na Slovensku som už našiel jeden, takže sú naozaj celkom snaživí a asi sa to vyplatí. To je jeden z tých prípadov, kedy vlastne FinSpy ponúkal etiópskej vláde, no teda opozícii, nejaké aplikácie, kde vlastne mohli si to ľudia dobrovoľne nainštalovať pod tým, že je tam konkrétny etiópsky disident a
potom vlastne odchytávali ich SMS-ky a preposielali ich na iné čísla, ktoré mám, hej. A to isté vlastne ten istý prípad zopakovali vo Vietname, takže dokonalý produkt vlastne predali dvom krajinám. Geniálne. A ďalej, otázka väčšinou pre tieto spoločnosti, kto je vlastne nejaké to publikum, alebo kto je vlastne obeťou, či sú to disidenti, rebeli, alebo nejakí kriminály, tak žiaľ je to väčšinou, sú to nejaké vlády, ktoré podporujú nejaký režim, kde sa zabíjajú, mučia a väznia títo ľudia, ktorí vlastne sú odporcovia týchto režimov. A rovnako ako sa to stalo v Egypte, v Líbii a v Sýrii, kde sa to vlastne deje doteraz, tak sú to ich výnosné obchody, kde im vlastne americké, francúzske a izraelské spoločnosti predajú vlastne tento hardware, aj keď Amerika má napríklad zakázaný vývoz týchto zariadení, tak pre nich to bolo jednoduché a prešli týmto, tak obišli vlastne toto, tento zákaz vývozu tak, že to predávajú napríklad z inej krajiny, čo je celkom múdre. Ďalej, čo keby vlastne ľudia začali dokumentovať tento hardware, tak na nešťastie už sa to stalo. Vlastne ešte pred letom 2011 ľudia v Telekomixe začali odhalovať špionážny hardware v týchto troch menovaných krajinách, ktoré sú Líbia, Egypt a Sýria. A objavili tam taký jeden hardware, ktorý by ste možno niektorí z vás počuli, volajú sa to, že Blue Code, ktorý ste z vás o tom počuli. Cool. A toto sú vlastne samotné wiki stránky, kde sa zhromažďujú takíto ľudia a dokumentujú tento jednotlivý špionážny hardware. Možno si tí ľudia, ktorí to vyrábajú, si myslia o týchto ľuďoch, že im kazia nejaké business plány alebo také niečo, ale kto by to čakal. Jedna z týchto teda ľudí, kde som vlastne pôsobil, sme vlastne robili výskum na tento hardware a snažili sme sa vlastne po celom internete dokumentovať tieto jednotlivé stroje a pristúpiť sa na ne. Doteraz vlastne sme objavili skoro tých 380 zariadení vlastne výrobcov, ktorí ich predali ďalej. Žiaľ tam figurujú takí výrobci ako, nevedí, keď to budem menovať, ZTE, Ericsson a Huawei. A sú tak, nehovorí sa o tom väčšinou, ale nejak akvizíciami prepojenými a vlastne vysoko postavení ľudia o tom dobre vedia, že vlastne podporujú túto výrobu. A čo je vlastne najzabavnejšie na tomto koničku, že každý bežíme nejaký distribuovaný Nmap a vymieňame si vlastne zmapované subnety a premýšľame, že tam asi tak môže byť. A čo je viac, a môže to robiť každý viac menej. Ďalej, niečo na vašu personálnu bezpečnosť, či si môžete byť voči tomuto nejak viac imunnejší. Pravda je asi áno, keďže je to čisto na vašej iniciatíve sa zabezpečiť a teda záleží čisto na vás, či vám je jedno nejaký únik informácií alebo nie, tak existoval vlastne na podne tohto. V Austrálii jedna dievča, konkrétne Asher Wolf, založila vlastne na limitujúci alebo ste obmedzujúce zákony Austrálie, kdež vám mohli obmedziť jednotlivé bankové transakcie do zahraničia a vypýtať si vaše údaje z vašej e-mailovej schránky, ktorá bola prevádzkovaná na území Austrálie, tak sa rozhodla, že proste naštartuje takýto movement po celom svete CryptoParty. Niektorí ste možno o tom počuli, teda neviem, kto z vás o tom počul. Wow. Jeden. A tak dúfam, že niečo nové. Tak vlastne táto CryptoParty sa organizovala po celom svete v nejakých pravidelných intervaloch. Väčšinou sa to naštartovalo v hackerspacech vôbec a potom sa to prebralo alebo presunulo niekam do niektorých konkrétnych barov alebo podnikov, kde vlastne sa ľuďom vysvetlilo, ako funguje kryptografia. A neskôr z tých lepších, konkrétne v Berlíne, vznikli nejaké kryptografické working groupy a pracujú na niektorých konkrétnych nových algoritmov, ktoré už nevzniknú síce na akademickej pôde, ale uvidíme, čo z toho bude. A konkrétne na tejto Wikipedii vám vlastne jednotliví ľudia zhromaždili údaje, ako môžete používať samotné SSL, keď si myslím, že to už nie je dneska moc bezpečné, PGP, enkrypciu samotného disku, bezpečné vymazávanie dát, samotnú enkrypciu mobilnej komunikácie, potom ako vlastne brousiť nejak, aby ste dávali dôraz na svoje súkromie,
bezpečne sa rozprávať a potom ako návody k jednotlivým spoločnostiam, ako získať svoje dáta od nich späť, a aby vám ste boli vám zaviazaní, že tie dáta vymazali a nejak s nimi nebudú nakladať. Jedno z tých, čo som odtiaľ vypichol z tej Wikipédie, je, ako sa vlastne správať online a ako vlastne vyplňovať jednotlivé webové formuláre. Keď to vlastne vaša nejaká tá stránka opýta na e-mailovú adresu, tak kľudne tam môžete dať nejakú dočasnú, ktorá nemusí byť reálna, nemusí byť vaša. Nikto vás k tomu nenúti viac menej. Záleží na tom, či to chcete používať, alebo to je naozaj iba na nejakú autentifikáciu. Aj keď sa hovorí, že e-mail je vlastne dnešné marketingové zlato. Potom vlastne existuje, mnohí z vás ste možno zaznamenali, že niektoré stránky vyžadujú vlastne vaše mobilné číslo, aby vám mohli poslať autentifikačnú SMS-ku, ktorú vlastne opíšete do webového formulára. Je to jeden z takých ďalších premyslených trikov, ako od vás vydolovať celkom cennú informáciu, ktorá je cenejšia asi ako e-mail, ak ste používateľ mobilného telefónu. A existujú na to tiež stránky, kam si vlastne tú SMS-ku môžete nechať zaslať, keďže oni nebudú vedieť, odkiaľ väčšinou prišla, to sa tam neuvádza. Ďalej existuje generátory na kreditkové čísla, ale to sa už väčšinou nikde nepoužíva. A potom väčšinou dátum narodenia, niektorí si myslia, že možno to nie je dôležité, ale nie je tam fakt dobre dávať ten svoj, lebo vtedy, kedy vy ste sa narodili, je to iba 1/20 z tých internetových používateľov, takže radšej tam dajte nejaký dátum, kedy sa natáčali, kedy boli vlastne premietané Star Wars, alebo kedy vyšiel Apple One, kľudne. To je zapamätateľné a vygoogliteľné. Ďalej k takým radám, ktoré sa uvádzajú na Wiki, ako vlastne vyberať si správne heslá. 10+, je asi už možno staršia informácia, ale stále je to viac ako v niektorých ešte návodoch radia, že 8+, lebo 8 miestne heslo je možno zdekryptovať asi lusknutím prstom hneď. Ale určite by som odporúčal aspoň tak 20 znakové heslo, ale ideálne by som to ešte teraz mohol doplniť. Niektorí z tých múdrejších ľudí, len nie je to dobre interpretované, používajú vlastne na výber svojho hesla nejakú konkrétnu funkciu, takže vlastne ten samotný text, ktorý tam zadáte, nemusí byť to reálne heslo, stačí iba keď si pamätáte nejaké 2-3 parametre k nejakému kódu a ten vlastne vygeneruje nejaké heslo v závislosti buď od domény, času, typu miesta alebo nejakých podobných vstupných parametrov. Čo by malo byť to heslo? By malo byť unikátne minimálne pre vás. Kľudne tam môžu byť všelijaké unikódové znaky, teda ak to na druhej strane dobre implementovali. A často by ste mali meniť svoje heslá. Nie je dobré mať vlastne dve rovnaké heslá na dvoch veciach, na dvoch miestach veciach. A nezabudajte väčšinou mazať staré účty, lebo cez mnoho starých účtov bolo mnoho ľudí kompromitovaných. Ďalej niečo k Firefoxu, to sa sťažoval, že o Firefoxu nehovorím, tak v About Config existuje zo pár nastavení, kde si môžete vlastne zlepšiť vaše súkromie na internete. A jednak môžete vypnúť geolokáciu. Ja viem, že je to síce super pre niektoré novodobejšie aplikácie, že vás vedia hneď určiť a mať menej starostí s tým, ale záleží čisto na vašom rozhodnutí, môžete, nemusíte. Ďalej je dobré, aby ste si vypínali samotný storage domprúkov v prehliadači, lebo v podstate je to rovnaká zraniteľnosť, ako keď si od vás hoci ktorá stránka môže vyžiadať históriu konkrétnych štýlov a vie vlastne z toho odhadnúť, na ktorých pornostránkach ste boli vôbec. Ďalej sú tu ešte ďalšie akože nastavenia parametre, ktoré čisto na každom z vás, či ich použije alebo nie, ale sú to čisto také malé obskurity možno pre niekoho, ale naozaj sú to veci, ktoré v budúcnosti bude na nich záležať a bude sa vás možno dohľadať, kde ste boli a ako ste narábali s tým, alebo konkrétne vlastne identifikovať váš browser. Ďalej zo pár nápadov, respektíve aplikácií, ktoré pomáhajú Firefoxe vás viacej ochrániť na internete, aj keď je to len čiastočný zoznam, je to uvedené schválne v blokovom texte, keďže väčšinou tie aplikácie svojimi funkciami prekrývajú, žiadna z nich nie je nejaká univerzálna
ale a vás neochrání úplne, ale keď budete používať minimálne aspoň 2 alebo 3 z nich, tak určite zvýšite svoju bezpečnosť aspoň 300 násobne oproti doterajšom browseri. A ďalej, ako môžete viac propagovať nejakú kryptografiu, tak je hovoriť o tom ostatným, kolaborovať s druhými, alebo prípadne, čo odporúčam, je vyvíjať alebo používať nejakú vlastnú kryptofunkciu. Alebo prípadne môžete naštartovať nejakú kryptoparty vo svojom meste alebo podniku, bare. Kľudne sa o tom porozprávať s kamarátmi a uvidíte, že sa vám teraz možno vyplatí. Wow. A z mojej strany je to asi všetko. A prípadne nejaké otázky alebo tak. No. Áno. Je štatisticky dokázané, že používanie zdokumentovanej kryptografie je oveľa nebezpečnejšie ako nezdokumentovanej. Tá štatistika bola realizovaná na MIT. Doterajšie prelomenie a väčšinou v kryptografii nebolo v samotnej matematike, ale implementácie. Tým, že vlastne vyvíjate nejakú kryptografiu, neznamená, že ju musíte aj dobre implementovať. Rovnako ako môžem štatistickým útokom zistiť, že používate len troch GSM operátorov, aj keď môžete mať jedno číslo a stále sa presúvať medzi tými operátormi, je to stále nebezpečnejšie, ako keby ste používali len nejaké lokálne Wi-Fi siete. Áno. Ďalšia otázka? Mám napísané svoje vlastné funkcie, ktoré používam, svoje hesla si nepamätám. Áno, presne tak. Áno, problém je, aj samotná DARPA to priznala, že hesla sú vlastne už stará móda a ponovom investovali veľké peniaze do vlastne mechanických algoritmov, čím sa vlastne budete autentifikovať v systéme tým, ako sa k nemu vlastne správate. Takže vlastne jednotlivé outputy z vášho tela budú príjmané jednotlivými senzormi a tak vás vlastne vedia identifikovať, čo vlastne ako, skoro ako biometria, ale aj tá je sfalšovateľná.
Dá sa napísať aj v JavaScripte. Ak napríklad poznáme taký keypass, tak tie jeho databázy vlastne, ak ti raz unikne, tak by si si mal zmeniť jednak samotné master hesla aj tie hesla, ktoré sa v ňom nachádzali. A to je podľa mňa väčšia zraniteľnosť, ako keď by niekto spoznal dva z troch parametrov mojej funkcie. Ďakujem. No, o tom som teraz hovoril, že keypass je tiež milý approach, ale problém, že keď raz ti niekto ukradne to úložisko, kde vlastne si storuješ ten file, KDBX, tuším, tak, a nemusíš o tom vedieť, tak čoskoro sa môže lognúť ako ty. Neviem, ako vieš zistiť, kedy sa prihlási ako ty. Ani enkrypcia diskov nie je taká, ako si myslia ľudia. Ale pomáha spomaliť. Napríklad v Británii platí prezumpcia viny, ak vlastne nepoviete heslo k svojej zakryptovanej partícii, tak ste automaticky vinní. Áno, to je pravda, že vlastne v tom ich práve nie je nejak definované, ku ktorej partícii im dáte vlastne to heslo, preto je tam väčšinou mať dobre nejaký záložný systém, ale žiaľ, policajti nie sú už tak blbí a budú sa vás pýtať na tú druhú partíciu. Ono záleží väčšinou, ako moc tie informácie chcú. Preto väčšinou je dobre odporúčané správať sa nejak primerane a nepriťahovať na seba pozornosť. To je asi najlepšia taktika. Áno. Ešte nejaké otázky? Super, tak ďakujem za váš čas.